Rýchlo si rozmysli, aká je tvoja obľúbená farba. Pretože to povie o tebe viac, ako si myslíš. Farby majú totižto priamy vplyv na naše emócie, správanie a vnímanie sveta. Všetko vnímame cez špecifické bunky v očiach. Farbu konkrétne cez čapíky. No a tie pošlú rôzne signály, ktoré potom mozog spracováva v rôznych oblastiach. To spúšťa rôzne emócie a fyzické reakcie v tele, bez toho, aby sme si to uvedomovali. Zelená je pre naše oči najprirodzenejšia farba. Keď ju tvoj mozog spracuje, okamžite vypína stres a znižuje hladinu kortizolu. Evolučne ju máme spojenú s prírodou, vodou, potravou, takže jednoducho zelená pre nás znamená bezpečie. Zelená symbolizuje rast, zdravie, peniaze a vyvoláva v nás nejakú dôveru. Preto často dominuje v logách rôznych bioproduktov, wellness centier a bank. Ak je tvoja obľúbená farba zelená, tak si pravdepodobne mimoriadne starostlivý človek, ktorý má v sebe prirodzenú potrebu dávať rady, máš prirodzenú schopnosť prioritizovať, čo ti pomáha s time managementom, veľmi ti záleží na tvojej reputácii a chceš mať taký aktívny sociálny život. Si prirodzene zvedavý človek, ktorý má otvorenú myseľ. Pre tvoj život je kľúčová rovnováha, čo nemusí byť vždy ideálne. Tvojou slabinou je však sklon ku žiarlivosti a strach zo straty tej stability. No a pozor na to, že v snahe niekedy udržať si ten dokonalý obraz pred ostatnými, niekedy zbytočne potlačaš svoje vlastné úprimné potreby. Aká je tvoja obľúbená farba? Napíš mi do komentára. Nech sa vidíme, nezabudni dať follow.